Už je 20 hodín 16. Pred vyše hodinkou som šiel okolo futbalového ihriska, kde kosil niekto, čo je celkom cudzí človek. A mne 10 rokov nikto nedovolil kosiť na ihrisku a chcel som, aby som nemusel mať podiel, ktorý tam zneužívate na tie ciele, ktoré ja nesúhlasím. Alkoholizmus, vulgárnosť, futbal, agresívnosti. Dokonca aj mňa ponižujete, aj keď som majiteľ. A neberiem nájom niekoľko rokov, aj som napísal, že neprajem si žiadny nájom, aby mi bol posielaný a odmietam nájom. To znamená, že som šiel a hodinku som vám daroval, ale pochopil som, že vy ste to nepochopili. To znamená, nemal by som riskovať. Nezasadil som zemiačky. Za hodinu by som zasadil minimálne 4 riadky a mám 8 riadkov zemiačky, takže nestíham, do tmy to nebude hotovo. Takže toto video vám dávam ako pomaly, nerád to robím, ale budem sa snažiť, aby to tak nebolo, ako to teraz poviem, lebo ja s tým nemám problém. Ale aby ste vedeli, že už ma neťahá k vám nič, lebo vidím, že to nechápete, čo rozprávam. Sú to hlboké úvahy, ktoré sú ako pre mladého šachistu, ktorý začína, keď už naozaj vzdelaný šachista vie niekoľko ťahov, desiatky ťahov predpokladať, alebo logicky vymyslieť alternatívy, tak ja to mám premyslené aj vďaka rozumným ľuďom, čítaniu a tak, a hlavne svojim vlastnostiam, že viem realizovať zdravý spôsob života. Takže toto bude taká rozlúčka, lebo ja si myslím, že v tejto dedinke, ktorá má krásnu síce polohu prostredia tak, ale je zneužívané ochranármi, nedá sa tu vôbec hospodáriť nič, tak tu si založiť rodinku, to by bol hriech. Tak ako ja musím počúvať vaše nedokonalosti a vidieť vaše nedokonalosti, hej, a hrubosti u niektorých ľudí. Nie všetci sú takí tu. Tak tie deti by to tiež museli prežívať. A navádzali by ste ich, ako veľa mladých ľudí fajčí, pije, hej, veď tu na chlapci čo robia. To znamená, že toto je rozlúčka. Ja si musím sám trošku začať ešte viac spevňovať, lebo mám dosť silnú osobnosť, ale musím si viac prizvukovať, že tu v tejto dedinke nemá význam s vami komunikovať iba do určitej pozície, hranice, úrovne, lebo vy nie ste schopní pochopiť určité veci. To nie je urážka, je to pravda. Ja vám poviem príklad. Ja nechcem, aby moja pôda na ihrisku bola používaná na futbal, na alkoholizmus, na turistiku a podobné veci. Lebo to je ďaleko od toho, čo sú moje predstavy a čo je moja túžba. To znamená, že s tým sa nedá nič urobiť v momentálnych situáciách, aké vytvárajú tieto zákony. A mne to neprekáža. Len to bolí, hej, že ste takí, akí ste. Ja vám nebudem rozprávať pravdu, že vaša inteligencia je na určitej úrovni, hej, to si zistíte sami, lebo keby som povedal na vyššej, na nižšej, mohlo by to vyvolať nejaké reakcie, ale nebudem už fackovacím panákom. Čiže naozaj, to je príklad. Takže na čo s vami rozoberať, keď nechápete, že podporujete alkoholizmus, vulgárnosti? Pozrite, krajčírka, keď šije, ak je dobrej povahy, hej, ako mladý človek býva väčšinou, tak šije a učí sa pedantnosti, pozornosti, všelijakým strihom, alebo takú techniku od toho majstra, od tej majsterky, kolegyne. A rastie k dobrému, lebo krajčírstvo neprivádza, pokiaľ nie je nejaký divný šéf a není stres práci, nejaké agresívne tlaky, hej, alebo ich nepreťažujú tých ľudí. Ako som počul, v tých azijských krajinách aj zneužívajú deti, ale to nejdeme riešiť. Takže oni, tí futbalisti, tam je niečo iné. Tam sa podporujú, tam kričia. Hej, ja nebudem vaše výrazy používať, lebo to také niečo mi je jednoducho, není mi to dané, ja to nerobím. Ja mám rád piesni o láske, srdečnosť a tak ďalej. Darmo budú niektorí ľudia ako dneska jeden, druhý, tretí si mysleli, že som naozaj zlý a budú si to myslieť. Čiže preto táto rozlúčka. Jednoducho tá futbalová činnosť privádza ľudí do nejakého váru, do niečoho, čo není dobré. Hej. To je niečo na základe toho, že minimálne pozemky nemáte svoje futbalisty. Tie by mali byť vysporiadané. Neznamená, že príde na diskotéku nejakých, čo ja viem, 6 ľudí, chlapcov, a 5 z nich bude súhlasiť, že toho jedného budú biť. Hej, to som už rozprával dávno, myslím, že aj futbalistom. A tí ostatní sa budú len pozerať a ten chudák bude hotový. A to ja celý život, veď ste ma strčili na psychiatriu, máte smolu. Bo mňa tam nič nenaučili, ale ja som to začal študovať a vidím, čo všetko používate preto, aby ste ľudí dostali do nejakého myslenia, do pozoru a tak. Takže tak, tam sa to nezveľaďuje. Alebo nepokračuje ten pokoj, harmónia, pracovitosť, láska, priateľstvo. Tam je dosť veľa takej tej
formy silovej, či už duševnej časti, výrazovosti jazyka slovenského, alebo takisto aj fyzického tela. Dokonca ten človek, s ktorým som sa bavil, prišiel okolo, hej, on nevie, že keď hráva futbal, že to mohlo na to mať vplyv. Ja chvála Bohu, už od 17 šiel koľkých, taký som, nebol som taký múdry, ale som už vtedy cítil, že ma to neťahá. A nebol som taký výborný, ale dal som sem tam aj gól, som útočníka alebo zálohu hral. Som šťastný, že som toho nechal. To znamená takto, toto je rozlúčka a veľmi ma to mrzí. Ale nie preto, že by som to chcel, ani to nebude rozlúčka ako taká, ale budem sa snažiť týmto videom aj sebe pripomínať, že Juraj stop, s alkoholikom môžeš do určitej hranice. Človekom, ktorý je aj vzdelaný, čo aj pedagóg, ale keď má určité predstavy zaužívané a nevie preskočiť cez tú svoju rutinu, tiež stop. Lebo tým, že človek prejde hranicu, to viem aj podľa zákona, aj podľa všeličoho, hej. Tuto ľudia zrúbali stovky, desiatky minimálnych stromov, ja som zrúbal asi 10, 12 hrubších, len preto, že mi nechcel dať tú pôdu, som to spomínal na videách, ktoré ale nie sú zrejme na internete. Na močiari, čo som netušil, aký je zákon. A keď to prešlo tú hranicu, tak ma zavreli, hej. Ešte mi povedali, že môžem byť rád, že na psychiatriu. Tak ja by som bol radšej vo väzení, ale keď to tak väznem, tak mi je to úplne jedno. Ublížili ste mi, to je váš problém. Ja som poctivý človek od malička. Takže keď tú hranicu by som prešiel a s vami by som pokračoval v týchto debatách, bol som jasne dneska v obraze, že by som už by nastávalo obťažovanie, že by som prešiel tú hranicu a mohli by ste ma vy obťažovať, lebo vy nerozumiete, že tým vlastne, že nerozumiete mojim úvahám, tak moje obťažovanie vyvoláva vaše obťažovanie, lebo z vašej nedokonalosti by ste mi ublížili. Ja to obťažujem, keď ma niekto volal na súdy a zavrel ma zase na 4 roky niekde, kondičku by som musel, ani ju nedosiahnem, som hektáre pola, vlastne trávy a tak ďalej dokázal skosiť, teraz to nevládzem. Ležal som 4 roky na Valende u mamičky, tá bola nešťastná z toho. Viete, aké sú moja sestrička a mamička zničené? Ani sa so mnou rozprávať skoro nevládzu, ale vidieť, že mamina ma má rada a sestrička je úplne z toho vedľa. Vy nechápete, čo týmto prostredím vyvolávate v slabých jedincoch. Vy to nemáte šancu vidieť. Koľkí ľudia sa tu odstrelili, vyskočili z okna, upili k smrti, na stanici som bol svedkom, nemôžem vás menovať. Prišli o fyzickú svoju telesnú schránku, viete čo, dosť. Toto je naozaj rozlúčka a musím toto video si doma dávať, každý deň púšťať, ak by som pozabudol na to, lebo naozaj s vami je riziko sa rozprávať. A dneska bol krásny deň aj v tom, že som to pochopil a možno sa mi bude lepšie žiť, ak sa presvedčím, že nebudem vám vnúcovať rozumnejší život, aby ste žili. Ale stretol som ľudí, ktorých som sa spýtal, pretože jeden ten, čo mi vlastne nesprávne reagoval vzhľadom k jeho inteligencii, tak mi povedal, že s každým mám problémy. Ja hovorím, nemám s každým, ale niektorí ľudia majú problémy, keď majú, a nie každý. Tak som sa pýtal potom, keď som odišiel od tých ľudí, jednej osôbky, potom druhej, tretej, že v Pavčinej Lehote, čo žijú, že či mali niekedy so mnou také problémy, hej. Jedna povedala nikdy a druhá nie. No tak o čo tu ide? Ja sa neobhajujem. Ale vám uniká realita. S tým človekom, keď som sa bavil, kosil tam trávu, tak zasekával kosu. Bolo vidieť, že je rozčúlený. Je to človek, ja si dovolím tvrdiť, ktorý, chvála Bohu, nikoho nemenujem. Takže nemáte šancu mi niečo prišiť. Lebo ste takí, že by ste chceli. Ale nie asi vedomky, pretože nedokážete rozmyslieť a pôsobím na vás nebezpečne. Vy keby ste vedeli, že chcem dobre všetko, tak by ste ináč reagovali. Takže ten človek to má možná z detstva ako veľa ľudí. Ja som mal iné šťastie. Napriek tomu, že mi ubližovali v detstve ľudia, aj príbuzní, aj teraz. Aj psychiatri nepochopili, aká som zložitá osobnosť. Samozrejme, ak ma pustili, tak šťastie museli pochopiť. Ale tým ste mi veľmi ublížili, ale ja som iný človek. Ja som mal lásku v srdci od malička, od mamičky, potom z kníh, od dobrých ľudí. Takže ja viem, že keď niečo je okolo mňa nepríjemné, čo je komár, to vám chcem aj srandu, aj praktickú vec, tak bohužiaľ mi ho je ľúto, alebo keď niečo je nejaký chrobák, čo je nebezpečný, ale musím ho zahodiť, zlikvidovať pavúka alebo tak. Ale to je to fyzické, ale duševne ja viem, že sa nevyznáte do toho. No a mne keď ste toľko, nikto mi neporadil, ale keď toľko ste mi naozaj duševne ma dostávali do tlakov, tak som musel rozmýšľať, lebo ja som mal túžby dobre, nerobil som zle, lebo vždy som mal dobrý cieľ, ak som niečo nepoznal, to je niečo iné. Vedomky som nikdy nerobil zle, tak jednoducho aj vždy som bol sústredený aj dneska. A tým, že som bol vystavovaný veľa takýmto kritikám, tak som sa naučil reálne veci vidieť.
A teraz už skončil, lebo musím sadiť a všetko nestihnem. Takže vám prajem všetkým veľa lásky a lúčim sa, lebo nebudem riskovať. Tak sa nehnevajte, že sa vám nebudem prihovárať ani zdraviť nejak moc, alebo... Ešte, ak niekto nepozná, hej, ak není z Lehoty a videl by toto videjko, ako pôsobím aj bez šťapky, lebo aby ste ma poznali. Nie ako pôsobím, ako vyzerám. No, čiže volám sa Juraj Staroň, dávam si pomaličke Šimko, lebo to je skoro pol dediny Staroň. A dal som si aj alias, aj keď jedna bola skoro mútená psychopracovníčka, keď som mi povedal, že si chcem zmeniť meno. Ja som povedal, nechcem si, nie preto, že by som mi to vadilo, ale chcem mať iné proste. Tak si dávam normálne svoje meno, aj keď je každý Staroň, to ona nechápala zrejme, nežije tu na, lebo sa pýtajú, ktorý, veď sú dvaja či traja Juraj a to Staroň. Takže Juraj Staroň, Šimko po mamičke a alias George Christopher Šimko, to sa mi páči. No to znamená, že prajem vám ešte raz všetko dobré a kúkajte ako ja reálne ho po seba. Nie, že mi pália stenko, aby som si povedal, nič sa nestalo, žijem medzi anielikmi, to sa nedá. Držím vám palce, ako som si držal sebe a podarilo sa mi všetko. Vypínam a pustím druhé videoko pre mňa zase, ako budem sadiť.